Každým mesiacom, ktorým neinvestuješ, prichádzaš o peniaze, ktoré už v živote neuvidíš. A teraz nemyslím týmto, že si nekúpil Bitcoin v roku 2012, ani že si nekúpil investičnú nehnuteľnosť ešte na základnej škole. Tvoje dnešné rozhodnutia určujú, ako budeš mať finančnú slobodu o 20 či 30 rokov. Známe investičné príslovie hovorí, že najlepší čas na investovanie bol včera a druhý najlepší je dnes. Dôvodov, prečo odložiť investovanie na neskôr, je naozaj nekonečno. Teraz si nemusím odkladať, pretože chcem cestovať, alebo teraz si chcem užívať život a zodpovedný budem potom. Najprv si chcem kúpiť auto, najprv si chcem kúpiť bývanie. Ak v 20-ke začneš so 100 eurami mesačne a úvodným vkladom 1000 eur, do 65-ky vieš mať 377 000 eur. Ak však začneš o 10 rokov neskôr, svoj účet ukrátiš o 200 000 eur. Možno si povieš, no ale 200 000 eur o 35 rokov nie je tých istých 200 000 eur ako dnes. Áno, preto už vo výpočte zohľadňujeme infláciu a počítame s výnosom 7% ročne. Dlhodobé investovanie nominálne zarába spokojne 9 či 10% ročne a robí tak už dlhé roky. V číselnom vyjadrení sa na svojom investičnom účte dostaneš na 300 000 eur, avšak v reálnych hodnotách to bude mať hodnotu len 200. Výnos je teda v dlhodobom investovaní podstatný, avšak nevieme ho ovplyvniť do veľkej miery. Čo ale vieme ovplyvniť, je mesačná investícia a čas, ktorý investujeme, vieme ovplyvniť asi najviac. Takže ak chceš prísť o desiatky tisíc eur, ulož si toto video na neskôr a odlož svoje investovanie.